Venku mne na pódiu a odmaskovala sa maska Tigríka. Tigrík, usmievaný, asi to vzdialený, veľmi vzdialený, opravdu nepamätám, ako sa nám predstavil Tigrík. Takže neviem, no, tak mal by sa odmaskovať, ale to by sa musel celý tam okúpať, alebo aspoň osprchovať. Takže gratulujeme Tigríkovi a cenu od hostesky si prevezme, takže zatlískame maske Tigríka. Ideme na 10. miesto, na ktorom skončila maska, ktorá predstavovala noc. Maska noci. No, tá sa nám bude musieť odmaskovať však. Aha, takže, no, povedz si to sama. Ešte je noc až ráno. Takže zostane nám zahalená až do rána, tak, ale my si počkáme, kým nezačne svítať, aby sa nám odmaskovala. Ale radšej sa odmaskujem. Si to rozmyslela. Tak sa odmaskuj. Na tým klobukom to ešte výzdobu chodíš. Už možno, že podľa hlasu si poznali, že kto je to. Takže Milka, gratulujem. Ideme k maske na 9. mieste, ktorá skončila, a to je detko. Deduško, no poď. Detko, zase je hlupý. Hlupý detko už ide, palitová už sa tak vyšibal. Kade som sa pohla, kade som tou palitou schytala, ale že ja to potom nejako vynahradím ináč. Takže detko, odmaskuj sa. Konečne. Konečne. Detko. Detko Monika. Na 8. mieste sa umiestnila maska Soky Slobody. Že má tam jedného strašne veľkého super fanúšika. Ďakujem, Jero. Takže potlesk pre Soky Slobody, nech sa páči. Udia si cenu. Maska na 7. mieste skončila Dracula. Je sa nám odmaskuje. Neodmaskuje. Tak to potom je skutočná Dracula. Taká aspoň. Ja vám poviem iba 3 veci, kto chce potrestať sám seba. Mám nohu, 8 topánky, stiahnuté prsia elastickým fačom, ešte aj túto gumenú masku. Ja sa myslím, že teda zaslúžený potlesk pre Draculu. 6. miesto, pozerám sa na teba, ale mikrofón si nedám tentokrát. Zlodej? Áno. Takže prosím zlodeja, keby sa nám, môže nám Ja som chcel povedať toľko, že ďakujem vám všetkým, ktorí ste sa zúčastnili. Zatiaľ moji kolegovia zlodeji pracovali u vás doma. Ďakujeme za to, že nás vybielili jeho kolegovia za fajn. No a prichádzame na 5. miesto, kde skončila maska kuchára. Finálny výrobok vraj, ale tak to si povedz aj sama. Finálny výrobok. Takže potom to tam kolovať, hej, ochutnáme, že čo dokázal táto noc upiec. Takže gratulujem a odmaskovať.
Ona ešte chce niečo povedať, stále. No už prichádzame k miestu štvrtému, kde sa umiestnila maska Černošky. Černoška. Tá nám to ešte stihne počas cesty sem na jazysko dotancovať. Nie. Takže nie. Tak dotancujem ja miesto, nie. Takže odmaskovať. Že vraj sa strašne, že to je strašná hamba, ale myslím si, že ostatné masky. To je pohodlný. Krásna serduška, tak. Krásna doložka. Čau. No, prechádzame na miesto tretie, na ktorom skončil tajomný zelený mužik. Muž vlastne však má 1,90 m. Minimálne. Takže neviem, ako to bolo na začiatku, že mám rešpekt pred svojou osobnosťou, tak chce odmaskovať a po prípade, ak chceš niečo povedať, tak ti predám mikrofón. Veľmi pekne všetkým ďakujem a dúfam, že sa veľmi ľudia potešia, ale sa to nedalo vedieť. Totálne teplo.